Bývalá kaviareň Astoria na Suchomýte v Bratislave sa nachádza v blízkosti Hoďovho námestia. Jej vyhlásenie za národnú kultúrnu pamiatku komplikujú právne kľúčky vlastníka budovy. Autori budovy sú bratislavskí architekti Weinmur a Lečej, ktorí majú po Bratislave tiež veľa pamiatok, nová doba, takže skutočne je to významná bratislavská kultúrna pamiatka. O vyhlásenie Astorie za národnú kultúrnu pamiatku nedávno požiadalo pamiatkový úrad hlavné mesto. Primátor chce apelovať, aby bol postup čo najrýchlejší a budova sa vrátila Bratislavčanom. V roku 2004 predalo hlavné mesto túto budovu súkromnému investorovi s tým, že prevzal na seba povinnosť obnoviť budovu a vrátiť do jej priestorov divadlo. Divadlo Astoria. Investor, ktorý je z okolností bol ten istý ako na hlavnej stanici, v tomto greenhouse, v tej kocke, na Kamennom námestí, aj tu svoju povinnosť nesplnil a budova je stále v takom stave, ako je. Museli sme odtiaľto odísť. V roku 2002 sme sa začali sťahovať. V roku 2006 sme sa sem mali vrátiť a vidíte dnes tento stav. To je zrejme možné len tu, u nás. Takto vyzerá táto budova divadla Astorka Korzo 90. Kaviareň Astoria bola za prvej republiky významným centrom kultúrno-spoločenského diania. V roku 1926 odtiaľ urobili prvý priamy rozhlasový prenos na území Bratislavy. Bola aj sídlom divadla Astorka. Objekt by si mal preto podľa mesta zachovať vzhľadom na svoju minulosť a polohu v centre mesta naďalej kultúrno-spoločenskú funkciu. To, čo sme vlastne sa snažili pri zakladaní, že to bude také spektrum art, že tu bude proste galéria, že tu bude čitareň, že tu budú proste sa stretávať ľudia vyložene na poli kultúry a nie toto, čo sa robí teraz u nás na Slovensku. Do tejto budovy sa musí vrátiť kultúra a musí vrátiť sa Bratislavčan. Preto chcem apelovať aj na podporu Bratislavčanov, aj celej kultúrnej obce, aby nás podporili v tomto úsilí. Ja budem rokovať opäť aj s pani ministerkou aj kultúry, aj s pánom ministrom spravodlivosti, ktorého sa to tiež bočne týka, aby táto budova bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku a vrátila sa Bratislavčanom a kultúre. Pre Západoslovenskú televíziu Martin Jurčo a Peter Horňák.